Takže zdravím všetkých. Teraz by som vám chcel ukázať môj spôsob výroby takýchto drevených gulí. Tieto sú z jaseňa, ale plánujem spraviť aj z iných drevín. Nie sú že úplne akože dokonale guľaté, ale podľa mňa na ďalšiu výrobu dekorácií alebo niečo sú dostačujúce. Mám tu z jaseňa takýto hranol alebo odrezok. Tak natočím celý proces, ako sa to vyrába. Tak odpilil som hranol. Tipujem, že priemer je 8, ale priemer gule bude asi 7 cm. A na dĺžku som si nechal nejaké rezervy. Takže 7 plus po stranách cm. Okolo 9 až 9,5 cm na dĺžku. A tak najskôr spravím z toho valec. Si zmerám priemer na 74 mm. Označím si to na hlavci. No teraz to vyrátať polovicu. 74 delená 37. 37. Teraz ten valec otočím o 90 stupňov a upevním medzi hroty, aby som teda stále videl pri točení ten kruhový profil. A ten mi potom ukáže, koľko mám zobrať z krajov a tak ďalej, aby to bolo vlastne guľa. Aby malo tento rozmer by sedel s týmto rozmerom. No a musím si na tie hroty musím si označiť dve protiľahlé strany. Musí to byť čo najpresnejšie. Najskôr si jednu stranu na opierke sústružnické dláta si narysujem čiaru. Tak, to je jedna strana.
Teraz použijem takýto hľadač stredov. Neviem, ako sa to volá po slovensky, ale dá sa s ním vyhľadať stred kruhu. Aby som teda nemusel, no je toto, o toho hrotu je troška to je nepresné, proste neviem, kde je presne stred. Tak použijem toto na zistenie stredu. To značí, že tu. No, tu mám jedno poznačené, tuto druhé si tiež takisto. Tak. Teraz jeden hrot bude upevnený tu. A druhý tu. No lenže, aby tam nevznikali priehlbiny, diery alebo čo, tak na kraje s oboj strane lepiacou páskou nalepíme, ja používam 6 mm preglejku, ktorú som si musel troška brúske zbrúsiť do takého profilu, proste aby to lepšie tam sadlo. Takisto mám narysované čiary, aby som to čím najpresnejšie osadil na valec. Tak nalepím si to. Ale ešte predtým by bolo dobré tieto hrany trocha skosiť, aby sa mi to ľahšie potom sústružilo. Strane samolepeca páska. Se bude sem. To by čo najpresnejšie. No, tak to môže byť. Tak obrobok mám opnutý medzi hrotami a
Kľúčovou vecou v tomto je nasvetlenie obrobku. Keď teraz to mám svetlo, mi svieti z boku z pravej strany, tak pri spustení veľmi až tak nevidno ten profil kruhový. Takže musím spraviť to, že zadné svetlo vypnem. Mám tu vpredu lampu, druhú. Teraz svieti takto vpredu a budem si ešte nastaviť to ako. A vidno tam vlastne guľu. Podľa ktorej je ako vodítko, podľa ktorej to musím osústružiť. Malo by to byť ten rozmer tento rozmer guľa by mala sedieť s týmto, takže mala by z toho vzniknúť guľa. No, pekne to vidno. Spredu, keď je to nasvetlené, tak to vidno. Tak, na toto použijem miskové dláto. Keďže sústružím konce vlákien, ako pri miskách, podobne niečo. Musím si ho ešte čo najlepšie upevniť, predsa to len drží tá obe strane lepiaca páska. Takže treba také ľahšie zárezy pomaly robiť, aby to nevyskočilo z ústruhu. A pravidelne vrúsiť. Tak ešte tu mám kúsok, ale už sa pomaly dostávam vlastne do toho maximálneho priemeru. Radšej si to ešte upnem troška viac takto, to mi vyletelo. Thank you.
oružie. Pozor na prsty. No, vyzerá to celkom dobre zatiaľ. Tak mám z toho jednostrannú guľu vlastne, ešte treba tieto kraje dorobiť. Takže na to použijem, som si spravil takéto miskové úchytky. To je na pevný hrot a protikus bude opnutý z kľučovadle. To je vlastne ako kužel drevený, sústružil som vnútri, je taká dutina, prihlbina a na to som dal, to je pravá koža, neviem či hovädzia, či aká štiepenka alebo čo. A tá kuľa bude takto pekne ukotvená. Za chvíľu vám to ukážem. Zajme tie hroty. Tento si odložíme. Príjemne dotiahnuť a skúsim to vycentrovať čo najlepšie ako sa dá.
strúžliny teda. Vylešti troška. Pozor na prsty ináč. Nezabudnúť nosiť respirátor. Teraz momentálne nemám, lebo teda mám, ale nenosím, lebo hovorím do kamery, ale bežne respirátor musí byť, alebo nejaká maska, alebo proste ochrana aj zraku, aj pľúc. Teraz ešte papierovým obrúskom. Dá sa troška na guľu. Nie je to úplne asi celkom guľa, ale je to dosť blízko. No. Môže ešte trocha pobrúsiť šmirgľom. Ale keď bude niekto maľovať, alebo či ešte dekorácie z toho robí, tak podľa mňa také zanedbateľné toho zopa škrabancov. Dá sa to ešte aj nejakým brusným papierom alebo ešte dorobiť. Takže tak, jaseňová guľa. Tak ďalšia guľa do zbierky.